Vážené kolegyne, vážení kolegovia, z pozície predsedu Odborového zväzu Drevolesy Voda by som sa vám chcel v úvode poďakovať za doterajšiu spoluprácu, pomoc a podporu, vďaka čomu sa nášmu odborovému zväzu podarilo dosiahnuť preukazateľné úspechy najmä v oblasti kolektívneho vyjednávania a presadzovania oprávnených záujmov našich členov, ktorých práva a potreby hájime. Pri často náročných situáciách, do ktorých sa dostávame pri rokovaniach so sociálnymi partnermi, máme v prvom rade na zreteli záujem zamestnancov, ktorí napriek neustálym zmenám v legislatíve Slovenskej republiky a prispôsobovaniu sa štandardom Európskej únie stále nemajúc vo vzťahu zamestnanec-zamestnávateľ status rovnocenného partnera. Je však potrebné uvedomiť si, že napriek tomu, že zamestnávateľ získa lukratívnu zákazku, investuje do technologického vybavenia a výrobného zariadenia, má kvalitné vstupy, stále mu chýba ten najdôležitejší prvok, ktorým je človek, ktorý mu prácu vykoná. Práve tento fakt by si mal uvedomiť každý zamestnávateľ a podľa váhy tohto parametra jeho úspešnosti by mal ku kvalitným zamestnancom pristupovať. Zamestnanec je naozaj najväčším bohatstvom zamestnávateľa a jednou z hlavných záruk jeho prosperity a konkurencieschopnosti. V kontexte týchto tvrdení sme však konfrontovaní s dnešnou ťažkou realitou, že občan, ktorý pracuje, nedostáva to, čo je potrebné pre zabezpečenie takej životnej úrovne, ktorá je predpokladom spokojnosti a takej kvality života, ktorá je prezentovaná ako záujem štátu a spoločnosti. Samozrejme, že životná úroveň nie je len záležitosťou pracujúcich občanov, nakoľko súčasťou spoločnosti sú aj ľudia, ktorí si svoje povinnosti voči štátu už splnili a sú na zaslúženom odpočinku, prípadne im zmena zdravotného stavu neumožňuje pracovať a vytvárať hodnoty pre spoločnosť. Z dôvodu objektívnosti by som však chcel poukázať aj na postavenie zamestnávateľov v našom štáte, hlavne na tých, ktorí nemajú k dispozícii zahraničný kapitál, štát ich nepodporuje spôsobom, akým pristupuje k zahraničným investorom, čím im sťažuje postavenie na obchodnom trhu. Z uvedeného vyplýva, že žiaden problém sa nedá riešiť separátne, ale navrhované a prijímané opatrenia zo strany štátu musia byť pripravené tak, aby v prvom rade zohľadňovali stav a postavenie tých, ktorých sa opatrenie bezprostredne dotýka, a súčasne boli zohľadňované aj dopady na všetkých, ktorých prijaté opatrenie zasiahne. Ako predseda Odborového zväzu Drevolesy Voda chcem zdôrazniť, že ku všetkým problémom budem pristupovať zodpovedne a hľadať konštruktívne možnosti na presadzovanie záujmov našich členov nášho zväzu s cieľom dospäť k dohode. K tomu však potrebujeme byť jednotní, pretože iba v jednote je naša sila. Predpokladom nájdenia riešenia je dostatok informácií a komunikácia v súvislosti s problémami našich členov. 21. storočie, ktoré je samozrejme storočím vedy a techniky, ponúka ľuďom množstvo komunikačných prostriedkov, z ktorých momentálne exploduje komunikácia aj prostredníctvom internetu a sociálnych sietí. Preto aj náš odborový zväz prostredníctvom našej novej internetovej stránky má záujem rozvinúť tento spôsob komunikácie s našimi členmi, sympatizantami, funkcionármi, ale aj kritikmi, ktorých názory a postoje sú pre nás v súvislosti so smerovaním a poslaním Odborového zväzu Drevolesy Voda veľmi dôležité. Máme eminentný záujem, aby mladí ľudia, ako naši potenciálni nasledovatelia, pochopili základnú víziu, poslanie a ciele odborov, nebrali odbory ako prežitok z minulosti, ale ako veľkú silu, ktorá prostredníctvom kompetencií daných právnymi predpismi môže a dokáže zmeniť to, o čo sa presadzujeme. Dôstojnú prácu, dôstojný život a dôstojnú starobu pre všetkých občanov Slovenskej republiky.